Za posledné roky základné školstvo u nás v Bystrici dostalo niekoľko faciek. Dodnes to verejne otvorene odznelo, prečo tie facky dostalo to základné školstvo. Prvá koncepcia, druhá koncepcia, za jedného primátora, za druhého primátora. Prinieslo to nejakú kvalitu. Prvý krok za primátora Saktora, keď sa mal robiť v rámci koncepcie, bol absolútne chybný a odtiaľ sa to už ťahá. Vtedy som upozorňoval, že je potrebné si stanoviť priority. A žiaľ, musím zase tu hovoriť o tom, či aj ten prvý krok koncepcie školstva nebol klientelistický. Či tie školy, ktoré sa mali, o ktorých sa hovorilo, že sa budú rušiť, našťastie občianske aktivity, rodičia ste sa dali dohromady, zorganizovali a nastala istá zmena. Ale stále si myslím, že tá zmena nebola taká, ktorá by bola potrebná, bola by dobrá pre naše školstvo. Stojíme pred základnou školou Bakošova ulica, kde kto sa vybíja politický kapitál. Budú riešenia? Nájdeme tie riešenia? Myslím si, že mesto bude musieť si jasne povedať a preťať tie staré koncepcie, ktoré tu boli a zadefinovať si ako základné školstvo. V súvislosti aj s rozvojom mesta, s demografiou mesta a predovšetkým ekonomickou silou mesta. Lebo nemôžeme mať alebo živiť niečo, čo neutiahneme. Sú vnútorné zdroje, vonkajšie zdroje. Myslím si, že toto nás všetkých čaká. Základné školy súvisia s materskými školami, ktoré v súčasnom období zhodou okolností v tejto škole, taký nový, by som povedal, taká nová lastovička, materská škôlka v budove základnej školy. Je to východisko z núdze, všetci to dobre vieme. Ale možná je to aj spôsob riešenia, ako tie školy ekonomizovať a ako poriešiť aj chýbajúce miesta napríklad v materských školách. Takže, čo nám ukáže zajtrajšok, uvidíme. Ale predovšetkým tu vidím niekoľko zásadných a principiálnych krokov, ktoré bude musieť primátor mesta obhájiť a ustať. Aby sme všetky opatrenia, ktoré budeme robiť, robili v zmysle, na akú perinu máme, takou sa budeme zakrývať. To znamená, aj v riadení základných škôl, ekonomizácia a extenzívne, veľmi intenzívne využívanie priestorov v týchto školách. Je potrebné, aby základné školy naplnili kapacitu. Myslím si, že riaditelia veľmi dobre vedia, o čom teraz hovorím. Takže očakávam aj ich spoluprácu.